Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer, priatelia, no ja vás vítam. A dnes uvidíte. Tak on ma netrafí na X-Saliv, ale... Blast. Normálne som včera vydrbal 8 kg, aby som kúpil tú gitaru. Slež na mňa prdí, takže Slež to nevidel. More, poď sem, more! Né, kormidlo, né! Ty zmrde! Nedám. Piči, no už sa prebíhaj s tým. Ja som to zle vypočítal. Divize. Teraz na koho z nich sa mám vykašľať? Na obi dvoch. Dalo. Došiel. Viete, jak nenávidím tie torpeda? To je jediná vec, na čo ja dokážem v tej hre skapať. Dobrý, nee. Proč mi to deláš? Proč? Dva ohne. Kokot ani stav nezabudalo, ja to jebem. Daj sa to, kokot! Dobrý som pohodeť. On je vlastne úplne normálny pohode. Mentálne vyrovnaný v poriadku. Ja neviem, ako sa inak po česky povie, co trlo. Co trlo? Co? To? Trlo. Ako to, že kňučíš ako devka a vlastne nakoniec ti nič není? Áno, to som videl, no. Jak nakoniec mi nič není, ty tam dva tam dělali, halo, zle? Určite. Láďo, fakt, kurva, hráš bleka na torpeda, ja ťa fakt zabijem, ty vole. To mám tam nalítnout na šerpeda. Ty píčo, daj si smog a farmi to aspoň dělami, na to sa nedá kúkať, kurva. Halo. Veď to má 40 uzlové torpeda do píči. Neruš mne. Plekino, udělali mi to. Kde si? No, však ja som bol... Pode mne jenom 100 metrů, v pohode, díky za pomoc. Píču, ja som vedľa teba. To je kokot. Normálne by som teraz niečo rozbil, najradšej! Mine sa takým niekam dopláva, kámo, to sú 4 roky. On má sice super silné dela na tej Minnesote, to je akože OK, ale Minnesota je fakt darca orgánov. Či... Né, do píče. Ja v tejto hre nenávidím torpeda, hovorím vám to normálne, oficiálne, nenávidím torpeda. Normálne, ma ani nenapadlo, že ten Haaland je tak blízko, keď sa daňho ani nesvietil. Pekne, no. Jako, koľko toho na mňa letelo? Toto smoučíku. Ja som si zahral fantasticky. Sadol som si do smoku v strede mapy a vybala po mňa celá mapa. Hodili mňa na postel. Ať znásilňujete Majlose. Fleku, chtiej nás znásilňujete tady, Majlose na posteli, už ho tam berú zadu. Majlos, tam kouří ptáka. On si ho vzal do kúplne, aby mu vyhulil, nič. Veď tie lode sú deviatky. Tie lode sa predávajú za reálne peniaze, keď ich niekto nemá, ne? Chápeš? A tým pádom, tí ľudia, prečo by si kupovali tie deviatky prémiové, keď do piči proste si tie frička na tú miliónovú loď pravíš ty kurva za deň, však to je, o čom to je? Jasné, že je tu Shima. Poďte do piče, ty vole. Tak to mi vysvetli, čo toto je proste za princíp hrania, kurva. Už ma to fakt nebaví. Jedno vyjebané dedečko, jedno, a vždy je tam, kde som ja. To je, to nie je ani smola, ty kokot. To čo to je do piči? No to si robíš normálne zo mňa... Prosím, ja som sa netrafil do šerbela. Nič. To sa nestalo. Ďakujem pekne za jedlo. Výfonka bola dobrá, neviem, kto to vyrobil, ale vyrobil to dobre. Tak on ma netrafí na X-Saliv, ale henten z... Vy... Nejaký motorový olej, VDZ40, p***. Ty k***. Normálne bych... Pokud kebych mal druhú klavesnicu nakúpenú, normálne ju do p***. Smilos 1 mi napísal vetu: nehledej furt výmluvy a zamyslit sa nad svojou hrou. Dobre, počkaj. Normálne. Zerkov, nepodporuj to.
Hovorím ti, nepodporuj to. Ja sa nechcem ja rozhýbať akože fyzickou aktivitou. Ja sa chcem niekde vyjebať na soliak taký vorvaň, keď ťa vyplaví na pláž, chápeš? A nechať po sebe jazdiť, no ne, teda akože to. Pri západe slnka ten pohľad, jak na mňa švenkne tá kamera, ja tam úplne červený ksicht, kokos úplne, že budem lapať po dychu a poviem mu, Dalo, ja umieram, ja už nevládzem. A Dalo sa otočí s tým kamenným ksichtom a to bol len predok, ešte ten zadok. Ten je väčší. A potom na pozadí do západu slnka padá mŕtvy na zem, hej? Toho nebude hláška, z toho bude more taký klip fajný. Bude to mať 8 miliónov videní.